Good afternoon to everybody. We knew that Dobrý večer najprv želá všetkým. Tak určite to bol veľmi ťažký zápas proti veľmi silnému súperovi, že celý tým musel veľmi tvrdo pracovať na ihrisku od prvej minúty, ale že je naozaj veľmi spokojný s každým hráčom, lebo naozaj sa sústredil na celý zápas. Nasledovali ho pokyny. Takisto chce vyzvihnúť, že takticky to bol veľmi dobrý zápas. Takisto aj výsledok odzrkadľuje tú taktiku. Ešte raz chce pochváliť hráčov, že naozaj odvedli vynikajúci výkon na ihrisku, ale taktiež chce spomenúť a poďakovať aj fanúšikom, nakoľko je to prvý zápas, na ktorý sa nám fanúšikovia vrátili. A presne v takýchto ťažkých zápasoch potrebujeme presne toho fanúšika, aby bol tým 12. hráčom, aby sme mali tých fanúšikov a tú podporu presne za našim chrbtom, ktorí nás posúvajú dopredu, a takisto ich potrebujeme aj v budúcnosti do ďalších zápasov. Zase zvýraznil ešte, že to bol veľmi náročný zápas, nakoľko Trenčín je veľmi kvalitný súper, a tak chce pogratulovať aj Trenčínu za veľmi vysokú a kvalitnú hru. Ďakujem pekne, dobrý večer prajem. Takisto. Takisto my sme sa dôsledne pripravovali na prvé jarné kolo, vedeli sme, s kým budeme mať dočinenia. A štart do zápasu sme mali, si myslím, celkom dobrý, až potom pri výstavbe sme urobili jednu chybičku, super, sme vedeli, že má hráčov breakových, ktorí vedia premieňať takéto šance, čiže mňa mrzí akurát, že sme my ponúkli superovi tú možnosť, aby išiel do vedenia. Mali sme tam aj my šance, hlavne prvý polčas, dá sa povedať, kde Gino alebo Matúš Bero sa dostávali do finalizácie, len tá efektivita dneska tá nebola taká, ako by sme si predstavovali. Zlyhali sme v zakončení, čo nás stalo dneska lepší výsledok. A do druhého počasu som potreboval urobiť nejaké zmeny. Dali sme tam Stefana Weyerhofera, aby sme mali rôzne varianty toho útočenia, buď po zemi, alebo aj možno nejakou nakopnutou cielenou loptou na Stefana, aj keď sa nám podarilo dostávať do zakončenia, len opäť tá efektivita. Super, už samozrejme vedomý svojho náskoku, už hral z defenzívneho bloku rozumne a spoliehal sa iba na rýchle kontry. Ťažko sme sa presadzovali, či už stredom alebo cez krídelné priestory, pretože super sa dobre posúval, dobre vykrýval, bol kompaktný, dobre organizovaný, a je to pre nás výzva, aby sme aj do ďalších zápasov, pokiaľ superi budú hrať z defenzívneho bloku, hľadali tú cestu, ako prekonať superovho brankára. Takže z našej strany asi toľko. Sme samozrejme sklamaní, ale ideme samozrejme ďalej. Prehry takisto patria k životu alebo k futbalu, a potrebujeme pracovať tak, jak sme pracovali celé, dá sa povedať, 2 mesiace, január, február, a dotočiť to samozrejme na svoju stranu. Ale potrebujeme ešte mať možno hlavne ten druhý polčas takú väčšiu túžbu, ešte viac energie dať do toho, pretože v našom mužstve je taká kvalita, že aj za stavu 0-2 dokážeme zvrátiť ten výsledok. Takže s týmto pôjdeme aj do ďalších zápasov. Ďakujem. Obi dvoch trénerov zápas má vysokú kvalitu. Predtým sa dva najlepšie týmy aktuálne na Slovensku. Nech sa páči najskôr. Môžem? Áno. Samozrejme mal vysokú kvalitu, bolo tam vysoké tempo. Tá kvalita u dvoch súperov je naozaj veľká. Či sa stretli dva najlepšie týmy? Z pohľadu tabulky áno, ale aj ostatné týmy, ktoré sú za nami, takisto predvádzajú svoju kvalitu a aj budú predvádzať. Tá príprava jarná naozaj bola dlhá. Každé jedno mužstvo bez ohľadu na tabulku sa bude snažiť podať v zápase to maximum. Takže asi k tomu toľko. Absolutely, I have to say that naozaj súhlasí, že kvalita bola veľmi vysoká oboch tímov, nakoľko oba tímy majú veľmi kvalitných hráčov, a taktiež súhlasí aj s tým, že ďalšie tímy sa zlepšujú, a myslím si, že toto môže iba pomôcť našej lige a hlavne budúcnosti, lebo dvíha celkovú úroveň celej ligy. Že potrebujeme viacej takýchto tímov, ktoré dokážu dať takýto tlak a takúto výzvu na tieto tímy a na celú ligu, že nakoľko európska súťaž potom je vyššej kvality, takže tieto zápasy nás vedia pripraviť aj potom na tie zápasy, čo sú mimo v Európe. Takže zase iba súhlasím s tým, že áno, že je to dobré aj pre samotné kluby, aj pre ligu.